Basketbalisti z Spišského Novej Vsi skončili v dlhodobej časti sezóny na 6. mieste, kým Sviťania si play-off vybojovali z 3. priečky a istý čas mierili aj vyššie. 3 dní pred sobotnejším začiatkom série vo Svite sme sa pred začiatkom tréningu rozprávali s trénerom Tajom Hojčom a kapitánom Daliborom Hlivákom. Spýtali sme sa ich, čo očakávajú pred štvrťfinále od seba aj súpera. No, to, že skončili ako tretí a skoro dokonca bojovali o druhé miesto v tabulke, svedčí o ich kvalite. Spravili dobrú robotu za Svit už tradične pri skladení týma. Je tam vždy 5 dobrých mladých legionárov, teraz doplnených s Rožankom, ktorý bol vyhlásený ako MVP slovenských hráčov v rámci celej ligy. Vieme, že hrajú v úzkej rotácii. Playoff je iná súťaž. My sa musíme sústrediť sami na seba, to, čo my chceme hrať, ísť od minúty k minúte, od zápasu k zápasu a ísť hneď prvý zápas tam prekvapiť. Kým väčšina tímov ukončila základnú časť až v sobotu 6. apríla, rytieri odohrali svoj posledný zápas o týždeň skôr, lebo takto bolo v rozpise súťaže. Bol teda dlhý čas na prípravu na štvrťfinále výhoda alebo nevýhoda Spišiakov? Po jednej strane to môže byť výhoda, lebo sa vieš kvázi dlhšie pripravovať, aj keď to niekedy je zbytočné moc to preháňať a robiť nejakú dlhú prípravu. A po druhej strane to môže byť aj nevýhoda, lebo proste ostatní hráli zápas, zostali v tom nejakom zápasovom rytme. My sme sa snažili nájsť supera na prípravný zápas, ale bohužiaľ sme ho nenašli ani v okolných krajinách, lebo všetci hrajú ligy a proste sa nepodarilo. Tak sme sa snažili nejak nastaviť ten tréningový proces tak, aby sme zostali v rytme a po druhej strane trošku aj oddychli. Spišská a Svit odohrali v základnej časti 4 zápasy s remízovým skóre 2-2. V tom poslednom domácom pred necelým mesiacom však rytieri zvíťazili jednoznačne 91-74 a možno by sa odtiaľ dal odkúkať aj recept na víťazstva v play-off. Všetky 4 zápasy, aj obidva, ktoré sme vyhrali, aj 2, ktoré sme prehrali, boli v podstate také otvorené dokonca. Možno niekedy by si to o tom nesvedčil, ale bolo vždy veľký boj aj na ihrisku, aj v hľadisku a proste obidve mužstva ukázali podľa mňa dobrý basketbal a to nás čaká podľa mňa aj play-off série. Určite aj tak ako aj my a oni si pozeráme zápasy, skautujeme jeden druhého a skúsime nájsť slabiny. Tak pracujete na tom vlastne od začiatku prípravy. Tak ako aj nejaký pohár v strede sezóny, tak aj toto je iná súťaž. Proste každý tým, každý hráč pôjde na 100%, nikto si nebude nič darovať. Vzdialenosť iba 35 km medzi Spišskou Novou Vsou a Svitom sľubuje skvelú konfrontáciu nielen na palubovke, ale aj v hľadisku medzi fanúšikmi. A ako sa vraví, aj v basketbale derby prináša najväčšie emócie. V podstate je to náš kilometrovo najbližší súper, takže ja verím, že bude hala vo Svite, aj tu v Spišske plná, že to bude taká atmosféra play-offová, ako vedia vytvoriť naši a ich fanúšikovia. Pozývam hlavne našich fanúšikov, jasné, že nás prídu podporiť. Určite budeme aj vo Svite, aj samozrejme doma ich podporu potrebovať, bez toho to nedáme. Séria hraná na 3 víťazstvá medzi Svitom a Spišskou Novou Vsou sa začne odvíjať v sobotu 13. apríla vo Svite. O 3 dní neskôr v útorok 16. apríla sa bude pokračovať v Spišskej Novej Vsi a v sobotu 20. apríla bude mať opäť výhodu domáceho prostredia Svit. Ak bude potrebný 4. aj 5. zápas, odohrajú ich útorok 23. apríla na Spiši, respektíve vo štvrtok 25. apríla pod Tatrami. Začiatky všetkých zápasov sú naplánované na 18:00.